Neboli odkiaľ. No. Koľko to je? 4 týždne teraz bude. Piatok v podstate. 3,5 týždne. Už je nekonečné. Dnes som spomínal akorát s Mírom proste na staré časy, keď sme boli decká, že ako sme behovali, stavali bunkre, kade sme chodievali po lesoch. Míra som si pridal do priateľov na Facebooku, ale on tam asi moc nechodí. Nie, odkedy si ma pridal, tak to nebola sieť. A nejakí zelníkovci sa mi popridávali do Davida Gvetu. To sú od času zanedovci. Už mám 63 členov. Založili skupinu, vieš? David Gveta, DJ Roka. Som tam? Hej? Ja väčšinou ty kokos na tom PC A ja si to moc nepíšem, ja keď píšem, tak s kamošmi z Čech. Ešte mňa to nejako... Slovkami a tak. Vieš, ako to je také, že niečo nám popri sa snažiť nájsť niekoho nového, aj? Tam proste si dívam, že kto tam hodí nejaké video, alebo čo, vieš, ne? Tak to popozerám, kým to popozerám, to mi zabere 2 hodiny. Ja tam mám už veľa ľudí. Ja aj pokecajem to, skôr mám taký svoj okruh ľudí, ktorých osobne poznám, vieš. Vlati, vypni to.